Čaute, vítajte u tohto nového videa a dneska som tu s kamošmi, čo je, tuto je Sigma 69, čo je Alex a Čierny blesk, tuto. A dneska budeme hrať Manhunt, že ja s Alexom, teda, pôjdeme najprv zabíjať tohoto bleska. Snažíme sa ho proste zabiť jednoducho a vlastne ani nemusíš zdržávať a môžeme ísť za chvíľu na ten Manhunt. Dobre. Ešte môžeš říct, proč tu sú títo veci. Ja aj tieto veci, prečo sú tu, tak No. tento bedrock tu je kvôli tomu, lebo tu je ako keby ten, jak sa to volá, to na nastavovanie, ten blok, asi viete, command block. Postav kvôli tomu, aby sme tu mali respawn, že kebyže by niekto zobre. A čo týka, tu sú len kompasy, aby sme mali. A ten kompas vlastne ukazuje na neho, kde je. Takže za to. Dobre. Ale hrám jen, když dáte like. Nie, zapnutý. Dobre. Počkaj. Tak až sa začnem hýbať, tak nemôžete zabiť. Dobre. On tu je jeden strom. Skákať môžem, ale tak. Jori, to enchantované si ne... Áno! Ešte daj mi ho. Rýchlo mi ho daj. Na. Ďakujem. A utekajme za ním, naťaž drevo aspoň. Idem ho zabiť. Nemá jak utiecť. Choď vykraftiť loďky, ja ho zabijem. Toto bude rýchlovka. Je to úplne. Neříkam nic. Rýchlo. Dobre. Yes! Crafting. Aký noob toho. A říkal, že Alex to bude posírat. Mám jablko, nice. Uhni. Yes. No, kde je loďka? Počkať, mám nápad. Nie. Ľaglo sa mi to. Dobre. Tak. Tu je loďka. Mám loďku. Možno niekedy sa zíde. Strašne pekný veci tu sú. To by sa dohodilo strašne moc. Ale idem zistiť, že kde je. Posvetím k tej priati, vyhodíme si Asi chceš. to. Nechcem, nehaj sa. Nehaj si to. Yes! To mi vyhrá. Počkať. Kde si ty? Sapling. Mám jedno srdiečko. Aha, to ti tak žerú. Takto. Haló. Obstras. Dal som si enchantované zlaté jablko, už idem za tebou. Ok, daj. A choď. Prečo nejdeš? To bojíš? No počkaj. Nebojím iba. Tak choď. Tady je to. A ďalšie drevo. Nice. Toto musím vyťažiť. Dobre. Ešte sa zíde sekerka. Ďalej. Počkaj, čo? Tu je. Kde? Zabij ho, utekaj za ním. No. Nie. Ten villager outpost mě strašne podhal. Čo si tam mal? Strašne dobré veci. Kámo, tu sú pillageri, to si robí srandu. Jori, utekajme za ním. Však idem, počkaj, mňa len tá voda spomalila. Kámo, pillageri. My nájdeme skôr pillagerov. Počkaj, mám loďku. Tu je, pod tebou. Nie! Juro, loďka dám. Jo. Nie to! Ty si blbý, Juri. Nie! Počkaj. Ty si fakt Ty si nám prehral hru, Juro. Ty si blbý. Vytvorím ďalšie. Juro, ja ťa milujem. Netraj to sekera, jablíčko, nic mě nezastaví. Juri, ty si to dosral. Milujem ťa, Juri. Ne, don't give Ale up. teraz nebudem mať kľud. Teraz vykraftíme loďku, nech potom máme. Vytvorím dve, pre istotu. Áno, vykrafte to aj mne, prosím. Ne. Vykraftím ti.
Edgardovú Ďakujem. sekeru do čela. Ok. Daj to vypekať, Juri, dám ti to a chod to vypekať. Dobre, ale musím naťažiť najprv. Počkaj. OK, idem ešte zabíjať mobov. Ja ho idem zabiť. Ja nejsem mob, ale... Ti nedošlo. A čo? Říkal A už si, ťa že vidím. zabijať moby. Vidím ťa, chlapec, vidím ťa. No kecáš, ty strašne klamáš. Keď myslíš... Klamaj, jo, já tě taky vidím, ale to už Vylízaš na tú neklamám. horu, ja ťa vidím, ty somár. Ty nemůžeš mít moc to hanger. Keď myslíš to, teraz som zdal stejky, ale môžeš to zistiť. Poď. Já jsem Kamo. teď zjistil, že tu mám nějaký portál. A ja tam utekám tiež. No ano, ale já si ho To vylítím, si to ty za mnou vysral. dojdeš zatiaľ, já půjdem preč. To je taký fail toto. Yes! Tam máš, ty Nice. Já věděl, že to nemám lutit tak dlouho. Nice job. Aký si slabý, kto to teraz poťahal, čo? Chcete znovu? Tak Neviem. A ináč mal si pravdu, nemal som žiadny hanger, teraz mám 2. 3. Ticho buď. Tak co teda chcete? No len ty by si chcel, lebo si on teraz si to úplne. Ne, mně to jedno, já klidně nepůjdem, klidně. a počkať, Takže je to na vás, jakože. Takže toto bolo to video. Reálne dneska som ho proste editnul. Ten dátum tady som dal za začiatku. Proste vyjde, reálne toto som aj natáčal, že nejako minulý rok apríli. To je docela bláznivé. Docela dobré spomienky sú aj z toho. A konečne to aj vydám na YouTube, čiže som aj rád, že ste toto dokúkali. Môžete dať odber, lajky. Ak chcete vidieť ďalšie takéto, tak kľudne môžete napísať do komentárov s ním. Tak teraz, čaute.